Slovenský jazyk a matematika. Tieto dva predmety sa v uplynulých dňoch stali stredobodom pozornosti žiakov 9. ročníkov. Približne 37 tisíc deviatakov z takmer 1500 škôl sa zúčastnilo celoslovenského testovania, ktoré preverilo ich aktuálne vedomosti. Nielen pre maturantov, ale aj pre žiakov 9. ročníka je marec výnimočným mesiacom, kedy musia zložiť jednu zo svojich prvých vekých skúšok v živote. Pre deviatakov bola dôležitá streda 21. marca. Dnes sa aj na našej škole, takisto ako na celom Slovensku, koná testovanie deviatakov. Cieľom tohto testovania je získať úroveň vedomostí žiakov 9. ročníka pri výstupe zo základnej školy a zároveň zistiť úroveň pripravenosti žiakov študovať na stredných školách. Testovanie takisto poskytuje spätnú väzbu školám o úrovni žiakov a ich zručnostiach z matematiky a slovenského jazyka. Na vypracovanie obidvoch testov mali deviataci 60 minút. Na tieto dve dôležité hodiny sa žiaci pripravovali niekoľko mesiacov. Naši deviataci sa pripravovali počas celého roka na testovanie. Niektorí sa zapísali do zaujímavých krúžkov matematiky a slovenského jazyka. Spolu s učiteľmi sa pripravovali na testovanie. Niektorí chodili na doučovanie, iní sa pripravovali doma. Pripravovali sme sa už za začiatku roku samozrejme, ale najviac som sa pripravoval tento mesiac a prečerom až raz asi najviac. Takže na monitor sme sa pripravovali hlavne v škole s pani učiteľkami. Na slovenčine sme mali aj krúžok a učitelia nám veľmi pomáhali, čo si veľmi vážim, a pripravovali nás, takže sa nadalo veľmi spoľahnúť na nich. Úprimne povedané, ja som sa pripravovala tak, že asi 3 dni dopredu ja som bola v strašnom strese. Ja viem, že to zvládnem, ale je to fakt stres, nátlak. Zatiaľ, čo pre niektorých žiakov bola strašiakom matematika, pre druhých to bol práve náš materinský jazyk. Za Sloveniny, lebo tam mi nejde. Proste najviac mi nejde. Pre mňa je ľahšia matematika, lebo keď sme robili prípravné monitory, tak väčšinou som mal lepšiu tú matematiku. Tá slovenčina, no tá je ťažšia, ale dá sa to nejako zvládnuť. Myslím, že je to také vyrovnané. Slovenčina, tam si možno trošku viac verím, ale aj matematika. Spolíham sa na to, že to bude také nárovnako. Matematika. Matematika totiž to není moja silná stránka, ja som skôr na tú slovenčinu viac. I keď sa deviataci na tento deň usilovne pripravovali, strachu a obavám z toho, čo ich čaká, sa nevyhli. Zmiešané mám pocity, ale aj sa teším, aj sa bojím. Trochu strach, ale budem rád, že to budem mať za sebou. Momentálne som v strašnom strese, dúfam, že to zvládnem a že to dobre dopadne hlavne. Stres ani nemám, ale trošku sa obávam aj tak. Aj stredné školy by mali prihliadať na výsledky testovania. V podstate tí žiaci majú šancu uspieť v prijímacom konaní a vzhľadom na výsledok tohoto testovania. Pevne veríme, že i vďaka dobrým výsledkom z monitoru sa žiaci dostanú na svoje vysnívané stredné školy. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.